3D zobrazovacie metódy vychádzajú z vlastností ľudského oka. Teda na vytvorenie dojmu priestorového obrazu je potrebné dodať oku dva mierne rozdielne obrazy. Na snímanie takéhoto obrazu v praxi docielime pomocou dvoch kamier so vzájomným rozostupom aspoň 6,5 cm, čo zodpovedá všeobecnej vzdialenosti ľudských očí. Najznámejším spôsobom projekcie 3D je stereoskópia. Stereoskópia je technológia, ktorá umožňuje vnímať priestorový zrakový vnem na dvojrozmernej predlohe, napríklad pomocou stereoskopických okuliarov. Medzi najznámejšie metódy patrí anaglyph a polarizačná metóda. Tieto metódy radíme medzi pasívne metódy. Anaglyph používa rozloženie obrazu pre pravé a ľavé oko na farebné zložky, najčastejšie na modrozelenú a červenú. Na prezeranie sa používajú okuliare s farebnými filtrami odpovedajúcimi farbám. Polarizačná metóda. Svetlo tvoriace ľavý obraz má opačnú polarizáciu ako svetlo tvoriace pravý obraz. To sa zabezpečí polarizačným filtrom umiestneným na monitore alebo premietačke, ktorý zabezpečí rovnakú orientáciu svetla pre párne riadky a o 90 stupňov pootočenú orientáciu pre nepárne riadky. Pomocou polarizačných okuliarov vnímame obraz 3D. Aktívnou metódou je zatemňovacia metóda a tzv. HMD. Zatemňovacia metóda. Sklá okuliarov pozostávajú z LCD panelov, ktoré pri vysokej frekvencii striedavo prepúšťajú, respektíve neprepúšťajú svetlo. Ďalej je potrebné zobrazovacie zariadenie s obnovovacou frekvenciou aspoň 120 Hz. V jednotlivých cykloch sa striedajú zábery pre ľavé a pravé oko a pomocou infračerveného signálu dochádza k synchronizácii zatmívaniu okuliarov s obrazom na obrazovke. Oči tak vidia iba korešpondujúce zábery potrebné pre vytvorenie hĺbkového vnemu. HMD, Head Mounted Display, v preklade na hlave nasadený displej, je špeciálne zobrazovacie zariadenie, ktoré obsahuje miniatúrne obrazovky, zvlášť pre ľavé a pravé oko, z ktorých sa obraz privádza do príslušného oka. Nosenie okuliarov sa však stáva zastarané a do popredia sa dostávajú metódy bez nutnosti použitia okuliarov. Tieto metódy zaraďujeme do autostereoskópie. U týchto zobrazovacích zariadení je zabezpečené vnímanie hĺbkového vnemu priamo na displeji. Pred displej je umiestnená paralaxová bariéra, ktorá je tvorená z tekutých kryštálov a je natívne transparentná. V režime 3D je obraz vertikálne rozdelený na pásy široké 1 pixel, striedavo pre ľavé a pravé oko. Vytvoria sa neprehľadné bariéry, ktoré zabezpečujú, že každé oko vidí iba ten pás pixelov, ktorý má vidieť. Podobný princíp funguje aj s použitím lentikulárnych šošoviek. Je to pole valcových šošoviek, obvykle sú široké 2 pixely, ktoré lámu svetlo do priestoru tak, že každé oko prijíma obraz, ktorý mu je určený. Táto maska je však stále aktívna a 2D zobrazenie je realizované tak, že sa rovnaký obraz zobrazuje pre pravé aj ľavé oko. Pozorovacie uhly sú veľmi malé a hĺbkový obraz môže vidieť obvykle iba jeden užívateľ. Preto môžu nastať tieto 3 prípady videnia. Správne videnie. Pozorovateľ vidí správne obraz pre pravé aj ľavé oko. Inverzné videnie. Ľavý obraz je vymenený s pravým. Zmiešaná zóna videnia. Zóna, v ktorej pozorovateľ vidí každým okom obraz pre ľavé aj pravé oko. Pri volumetrických displejoch dostáva pojem 3D iný rozmer. Vytváraný obraz je skutočne 3D, má šírku, výšku aj hĺbku. Najznámejším typom je Swept Volume Display. Displej využíva zotrvačnosť ľudského oka, napríklad zdroj svetla, ktorým rýchlo kružíme, vnímame ako elipsu. Displej sa veľmi rýchlo roztočí a v jednotlivých okamihoch sa rozsvecujú body displeja tak, že vytvárajú dojem skutočného objektu. Ďalším typom je Static Volume, ktorý pomocou šošoviek a zrkadiel usmerňuje do priestoru lúč, napríklad z lasera, a vytvára sa plazmový efekt, teda záblesk svetla. Takýmto spôsobom sa opäť veľmi rýchlo vykresľujú do priestoru body povrchu, ktoré ľudské oko vníma ako celok a vidíme 3D obraz. A na záver holografia. Holografia je fotografický proces, odlišný od bežnej fotografie. Záznamové médium registruje intenzitu svetla, ale aj fázu svetelných vln, ktorá sa pri predmete rozptýľuje a nesie informácie o jeho trojrozmernej štruktúre. Na médium dopadá svetlo odrazené od zobrazovacieho predmetu a priame svetlo zo zdroja. Tieto zväzky dopadajú na film, kde interferujú. Takto zachytený obraz sa nazýva hologram.
Na reprodukciu takéhoto obrazu stačí hologram osvietiť priamym svetlom zo zdroja.